Dobrý deň, milí priatelia, milí piataci. Vítam vás pri tejto výstupnej písomnej práci, ktorá je určená práve pre vás. Zadanie písomnej práce si opäť môžeš stiahnuť dole v popise výučbového videa a nájdeš tam aj ďalšie písomné práce, ktoré boli takéto väčšie určené pre vás, pre piatakov, či už to bola nejaká polročka, trištvrťročka a tak ďalej. Pretože nie každý z vás má taký obsah, ktorý som zaradil sem. Závisí to samozrejme od toho, že každá škola, každá pani učiteľka si môže trošku ten obsah učiva v danom ročníku poprehadzovať, keď sa tak samozrejme dohodnú na škole. Takže podstatné je, aby ste vy za ten 5. ročník mali preberať všetko to, čo máte mať, ale je jedno, v akom to budete preberať poradí. Preto aj obsah tvojej výstupnej alebo koncoročnej práce sa môže líšiť od tejto. Ja som sem osobne zaradil nejakú konštrukčnú úlohu na štvorec, nejakú prácu s obvodom trojuholníka, možno obdĺžnika a tak ďalej, stredovú súmernosť a nejaký graf, to znamená nejaké riešenie aplikačnej úlohy, aby si vedel z toho grafu, z tej tabulky alebo čo to tam máme vlastne, aby si vedel správne nejaké údaje prečítať. V tom ideálnom prípade si túto písomnú prácu vyrieš sám a sama, keďže je to koncoročka alebo tá výstupná práca, tak vieš, že táto písomná práca by sa mala písať celú vyučovaciu hodinu, to znamená, dajme tomu, že nejakých 40 minút. Potom sa k videu môžeš vrátiť, skontrolovať si, akým spôsobom som to riešil ja. Počítaj. Úloha číslo 1. Mám zostroj štvorec KLMN, pre ktorý platí, že má dĺžku strany 4 cm. A ja tam mám napísané, že mám v úlohe spraviť náčrt, rozbor, postup, konštrukciu a záver. Tak začal by som tým náčrtom. To je jednoduché. Načrtnem si nejaký takýto štvorec KLMN. Farebne by som si teda vyznačil, no ja farebnú nemám, viem, že toto má 4 cm. Spôsobov, akým skonštruujem štvorec, je pomerne dosť, ale tak tu budeme využiať asi taký ten najjednoduchší, že by som začal úsečkou KL, potom si zostrojem nejakú takúto polpriamku LX, ktorá je kolma k tejto našej úsečke KL a prechádza bodom L. Následne, keďže je to štvorec, vieme, že každá strana rovnako dlhá, spravil by som kružnicový oblúčik K1, aby mi vznikol bod M. No a na nájdenie bodu N je toho už strašne veľa, buď by som spravil takto nejakú polpriamku MY, ktorá je rovnobežná z KL a kružnicový oblúčik z M-ka, alebo by som spravil polpriamku KY, ktorá je kolma k tejto úsečke KL a zase kružnicový oblúčik z K-čka. Alebo to možno najjednoduchšie, že vezmeme kružidlo, kružnica z bodu M, to bude nejaká kružnica K2, z bodu K, takisto kružnica K3, tie kružnice budú mať polomer 4 cm a máme narysované. Čo sa týka rozboru, tam osobne žiakov učím tak, že si zapíšem to, čo poznám a to, čo hľadám. To, čo poznám, v našom prípade budú nejaké body K a L, pretože tam by sme začali tou úsečkou KL. No a hľadám body M a N. Podmienky pre ten bod M budú jednoduché. Viem, že ten bod M podľa nášho obrázka leží na nejakej polpriamke LX. Tú polpriamku si ale potom zase bližšie charakterizujeme v postupe konštrukcie. Prienik s týmto kružnicovým oblúčikom K1. A bod N, ten zase leží podľa toho nášho náčrtu na prieniku kružnic K2 a K3. Pohodička, môžeme ísť na postup. Viem, že postup konštrukcie číslujem, čiže najskôr by som rysoval úsečku KL. Oddelím bodkočiarkou. Pred tou bodkočiarkou ty mi povieš, tým KL, že čo budeš rysovať. A za tú bodkočiarku my si dáme nejaký bližší popis toho, čo rysujem. Čiže rysujem úsečku KL a ja o tej úsečke KL viem, že má dĺžku 4 cm. Po druhé, tam asi budeme rysovať tú polpriamku LX. Prípadne môžem napísať, že budeme rysovať dokonca aj vnútorný uhol KLX. Oj, keď my ešte vlastne sme sa uhly neučili, že? V 5. ročníku. Tak dajme tomu, že sem napíšem, že budem rysovať polpriamku LX. A ja o tej polpriamke LX viem, že je kolma k úsečke KL. Hej, úsečku môžem kľudne zapísať takto. Nemusím tam písať nič iné. Kolmice si sa učil v 5. ročníku, čiže polopriamka LX je kolma k úsečke KL. Ja už tam nemusím písať, že tá polopriamka prechádza bodom L, pretože my už ho tam máme priamo v názve tej polopriamky. Po tretie, tam bude ten kružnicový oblúčik K1. Kružnica K1 má stred v bode L a polomer musí mať 4 cm, keďže je to štvorec.
Po štvrté vzniká bod M, zase za bodko čiarku napíšem, čo o ňom viem, to môžem v podstate prepísať tento rozbor, čiže bod M leží na polpriamke LX prienik s kružnicou K1, no a následne už len pomocou kružnice K2 a K3 nájdeme bod N, čiže kružnica K2, tá bude mať stred napríklad v bode K a polomer bude mať 4 cm. Po šieste kružnica K3, tá zase bude mať stred v tom bode M a polomer tiež 4 cm. Mimochodom, to je to úplne jedno, či by si kružnicu K2 robil z bodu M alebo z bodu K. Je to len vecou toho označenia, že ktorú tú kružnicu budeš robiť ako prvú. Po siedme môžeme opísať časť rozboru, čiže bod N. Ten bod N leží na prieniku kružnic K2 a K3. No a po 8 už máme ten náš hľadaný štvorček KLMN. Tak, načas rozbor postup máme, ideme na konštrukciu. Ja ju spravím sem, čiže začal by som úsečkou KL, nič zložité, viem, že má mať 4 cm. Následne nejaká kolmica, tu bude nejaká polpriamka LX, tu viem, že mám teda pravý uhol. Následne si prenesiem túto vzdialenosť, spravím si kružnicový oblúčik K1, tu vzniká bod M. A následne kružnicový oblúčik K2, kružnicový oblúčik K3, takto ich môžem pomenovať, no K2. Tu mi zase vznikol bod N a už to môžem len dokončiť. Podotýkam, nevyzerá to úplne ako štvorec, hej, ale mal by to byť. Videli ste, že som nerysoval. No a záver. Záver je jednoduchý. Zapísal by som, úloha má jedno riešenie v jednej plorovine, pretože si narysoval teda len jeden štvorec. Tak, čo sa týka bodovania, za náčrt jeden bod, za tento rozbor jeden bod, to už sú dva body. Za postup dva body, za konštrukciu dva body a za záver jeden bod, čiže 1, 2, 4, 6 a za záver je ten 7 bod. Zase záleží, že kam by si sa dostal, prípadne či by si niekde spravil nejakú chybičku. Úloha 2, tá je pomerne stručná, takže tu spravím sem. V úlohe 2 sa ma pýtajú, či je možné zostrojiť trojuholník s rozmermi A 5 cm, B má koľko? 40 mm, viem, že to potrebujem mať v rovnakých jednotkách, čiže to rovno premením na cm. A strana C má mať 10 cm. Úloha zameraná na trojuholníkovú nerovnosť, kde vieš, že súčet dĺžok dvoch strán musí byť väčší ako dĺžka tej tretej strany. Lenže ja svojich žiakov učím, že je zbytočné overovať všetky tri, že toto plus toto, A plus B väčšie ako C, B plus C väčšie ako A a A plus C väčšie ako B. Keď si pomôžem jednou dôležitou vecičkou, že tu musí platiť, že súčet dĺžok dvoch najkračších strán musí byť väčší ako dĺžka tej tretej strany, takže to mi tu v podstate stačí len overiť, najkračšie sú Ačko a Bčko a ich súčet musí byť väčší ako je strana C. Pokiaľ tam dosadíme, 5 plus 4 má byť väčšie ako 10, čiže 9 je väčšie ako 10, čo samozrejme vieme, že neplatí a skonštatujeme záver. Trojuholník ABC nie je možné zostrojiť, pretože neplatí trojuholníková nerovnosť. Hej, za jeden bodík toto, inak nič k tomu nepotrebuješ. Pripomínam, pamätajte si tú pomôcku, že súčet dĺžok dvoch najkračších strán musí byť väčší ako dĺžka tej tretej strany, pretože je zbytočné tu overovať všetky tri, pretože tie dve by platili, B plus C je väčšie ako 5, A plus C tiež je väčšie ako 4, ale neplatí práve táto. Úloha 3, tam máme zostrojiť obraz obdĺžnika ABCD podľa daného stredu súmernosti. Ja tu spravím len náčrt, pretože je jasné, že ten obrázok by vám pravdepodobne vyšiel možno trošku iný. Tu niekde by bol ten bod S. Tu budeme mať ABCD. Je to úloha zameraná na stredovú súmernosť, ktorá prebieha veľmi jednoducho. Ty s tým bodom S postupne spájaš jednotlivé body ABCD takto čiarkovanými čiarami postupne. A ten postup veľmi jednoduchý, keď už to máš takto všetko pospájané, kružidlo zapichneš do bodu S, namerieš vzdialenosť po bod A a tú vzdialenosť preniesieš. Tu ti vzniká obraz bodu A v stredovej súmernosti podľa bodu S, je to bod A s čiarou. Bčko zase nameriam, preniesiem vzdialenosť, tu by som mal bod B s čiarou. Cčko takisto nameriam, preniesiem, vzniká C s čiarou a Dčko nameriam, preniesiem, tu vzniká pod D s čiarou. No a teraz tam ide o to, že ten obraz, ktorý ti vyjde, musí byť s tým obdĺžnikom zhodný. Hej, takže ja, ako ste videli, tak som nerobil úplne, že
Počkaj, tuto to mám zle, tuto má byť to C-čko, má ísť dole, vidíš, chybička sa vloudila. Sem to má ísť, tak, tu má byť bod C s čiarou. Pretože ako vidíte, tak ten môj obrázok nie je úplne, že taký istý obdĺžnik, hej, s takými istými rozmermi, ale ten postup pri stredovej súmernosti, verím, že si zachytil, to znamená, každý ten bod, cez každý bod A, B, C, D zostruješ čiarkovanú čiaru, ktorá prechádza cez S-ko, to je ten stred súmernosti. Následne do bodu S zapichneš kružidlo, nameriaš vzdialenosť bod A, B, C, D a preniesieš tú vzdialenosť. Vzniknú ti 4 body A s čiarou, B s čiarou, C s čiarou, D s čiarou, ktoré len jednoducho pospájaš a vznikol ti obraz obdĺžnika v stredovej súmernosti. Máme tam za to 3 body. Dal by som po pol bode, alebo tak, no nejako... za každý ten prenesený bod následne pospájané, hej, takže tam je to v podstate také 3 body za tú celkovú konštrukciu, hej, ak by si náhodou niektorý bod preniesol zle, ale dajme tomu 2 alebo 3 body by si mal prenesené správne, tak by si napríklad získal 2 alebo 2,5 boda. Úloha 4. Vypočítajte obvod rovnoramenného trojuholníka. Viem, že obvod rovnoramenného trojuholníka sa počíta z takéhoto vzťahu. 2x dĺžka ramena plus dĺžka základne, alebo 2x A plus B, 2x A plus C, to už je na vás, ako si to označíte. Strana má 6 metrov, čiže tu by som mal 2x, teda rameno má 6 metrov, tak 2x 6 metrov plus dĺžka základne, čiže plus 10. No toto je easy, 2x 6 je 12 plus 10 je 22 metrov. Mali sme napísané v čom nemali. Takže môžem to kľudne nechať v týchto metroch. Jeden bod zorez, následne dosadenie, hej, to je pohodička, Bčko. Dĺžku strany obdĺžnika, ak poznáme obvod. Čiže zase, vzorček pre obvod obdĺžnika by si mal poznať, 2x v zátvorke A plus B. Dosadíme. 56 je obvod, rovná sa 2x v zátvorke 16 plus B. Tak, v rámci tohoto samozrejme ja potrebujem vedieť vyjadrovať neznámu zo vzorčeka, takže tu by som si najskôr mohol kľudne prenásobiť túto zátvorku, že by som dostal 2x 16, to je 32 a 2x B je jednoducho 2x B. A toto, ak by som si zamenil do takéhoto tvaru, 2x B plus 32 rovná sa 56, tak by ste potom mohli vidieť tie úlohy na typu hľadám neznáme číslo. Keď to neznáme číslo vynásobím dvojkou, pripočítam 32, vyjde mi 56. Tak my sme takéto úlohy predsa riešili spätne, ako keby správa smerom doľava aj napríklad s využitím takéhoto diagramu. Tu si mal, že krát 2, tu ti niečo vyšlo, tu si mal potom, že plus 32 a tu ti vyšlo tých 56. Hej, kľudne si môžem aj touto schémou pomôcť. A zase viem, že ak by som išiel opačne, tak využívam opačné operácie. Čiže tu by som mal minus 32, 56 minus 32 je 24, sedí to? 2 a do 6 je 4, hej, sedí. A tu keď mám krát 2, tak odtiaľto sem sa zase dostanem deleno 2, 24 deleno 2 je 12, čiže naša strana B bude 12. Čoho? Centimetrov máme. Hej, zase jeden bod za to nejaké dosadenie, vyjadrenie, ďalší bod za tento výpočet. Ak by si to chcel overiť, 16 plus 12 je 28 krát 2 je 56, takže to sedí. A úloha 5, tam máme nejaký tento diagram, teda, takže tam si nachystáme tieto 4 písmenočka, no a našou úlohou je odpovedať na otázky. Ktorý deň bol najteplejší? Čiže pozerám sa na to a hľadám ten najvyšší stĺpček, to vidím, že by bola v našom prípade nedeľa, hej, keďže tam máme najvyšší. V tej úlohe 5 každý deň jednoducho doplnený v ABCD bude jeden bod. Ktorý deň dní teplota presiahla 20 stupňov? Čiže pozriem sa na 20 stupňov, tam vidím, že určite v sobotu a v nedeľu presiahla 20 stupňov, takže tu by sme mali 2 dní. Cčko, aký je rozdiel medzi najvyššou a najnižšou nameranou teplotou? Najvyššia teplota je práve v tú nedeľu, 25 stupňov Celzia, rozdiel vieme, že je mínus. A najnižšia je v pondelok, tam máme 15 stupňov, takže 25 minus 15 je 10 stupňov Celzia. A Dčko, ktorý deň bol najchladnejší, no a to som teraz už v podstate tiež odpovedal, to je pondelok, čiže 1, 2, 3, 4 bodíky za toto. Dole, pardon, hore nájdeš tentokrát stupnicu, takže kľudne si ju pozri, môžeš mi aj dole do komentára napísať, koľko by si získal bodov. Pri tejto úlohe 5 by som nedával žiadne polbody, no i keď tu možno, že sobota nedala, že by si trafil jeden, tak polbod.
Ale inak si myslím, že tá písomná práca nebola zase až tak úplne ťažká, ale samozrejme ukáže sa na nej napríklad na tejto úlohe, ktorá je možno trošku ťažšia, že či naozaj tú jednotku si zaslúžiš potom z tej výstupnej práce, prípadne tu si viem zase ušetriť nejaký čas, ale o tom som všetkom hovoril veľmi pekne. Vám všetkým ďakujem za pozornosť v priebehu celého školského roka. Prajem veľa šťastia na tej originálnej výstupnej písomnej práci, ktorá ťa bude čakať v škole, a kľudne mi môžeš dole do komentára napísať aj to, či sa ti tam objavila napríklad nejaká podobná úloha, ako bola tu. Majte sa pekne. Ahojte.